Volejbalisti VKM Stará Ľubovňa si dvoma výhrami udržali pozíciu lídra prvej ligy. Proti dovtedy druhému celku súťaže z Komiatíc sa uplynulú sobotu presadili dvakrát po výsledkoch 3-1. Možno super mal viac skúseností, sú to všetko hráči, ktorí hrali, či niektorí aj extraligu, ale majú viac rokov odohratých. A možno taká nejaká mladická dravosť nám pomohla, aj diváci, sme dobrá partia. Myslím, že o niečo boli domáci lepší, takže zaslúžene podľa mňa vyhrali. A prvý zápas boli jednoznačne lepší, tam sme veľmi polavili, druhý zápas sme sa znova chytili. A myslím, že sa to lámalo v koncovke posledného štvrtého setu. A práve v koncovkách 3. a 4. setu druhého zápasu videli diváci najväčšiu drámu. Priebežné skóre najprv naznačovalo domácu výhru 3-0, hostia však zabrali a otočili. V opačnom garde tentokrát v prospech domácich sa odohral záver 4. setu. No je to paráda, nechceli sme stratiť body, možno mohli sme to ukončiť ten druhý zápas už v podstate v 3. sete, viedli sme 17-11, trochu prišlo také poľavenie, super to hneď využili, je to bod super, ktorý každú chybu našu využije, on čakal doslova na naše chyby. Ale nakoniec som rád, že sme za ten štvrtý set dokázali otočiť za nepriaznivého stavu 14-18. Popri trojbodových výhrach bolo pozitívom, že mladý domáci káder dokázal uniesť pomyselnú psychickú ťarchu v pozícii nečakaného lídra prvej ligy. Práve, že sme to brali ako výhodu, že vlastne oni z nás mohli mať akurát tak tlak, pretože sme išli z prvého miesta. Kvalitu v podaní staroľubovňanských mladíkov vrátane miestneho zázemia ocenili aj hostia. To je podľa mňa akože veľmi dobré, že z Ľubovní nehrajú proste takí, že starí harcovníci úplne, že my sme už taký starší tým, ale vidím, že Ľubovňa snaží sa robiť s mladými chlapcami, ktorí sú snaživí, bojujú, aj sa striedajú a tak ďalej, takže myslím, že tam je tam potenciál zo strany tých mladých chalanov. Môžem povedať, že už sú nám staršie vyrovnaní až lepší, takže len tak ďalej. S dvoma cennými výhrami proti Komiaticám bol spokojný aj tréner domácich. Ocenil, že jeho hráči dokázali zvládať náročné situácie. Podobne zanietený výkon očakáva v ďalších domácich súbojoch, ktoré Stará Ľubovňa odohrá už v sobotu 19. novembra od 13. hodiny proti ambicióznej Trnave. Poviem to rovno, nečakali sme to určite na začiatku súťaže, že budeme po 5 kolách prvý, to sme nečakali, ale chlapci chcú, pracujú, zlepšujú sa, hlavne ma teší tie výkony tých mladých, ktorých trénujú a dobre, ideme ďalej.